čo s tými prachmi chcete robiť? Vyčistíme ich. Vyperiete? Nie, nevyperieme, vyčistíme, to je dáco úplne iné. Viete udržať tajomstvo? No, to som lepšie ako počítač. V počítači nájdete všetko, ale ja viem udržať tajomstvo. Tak to šťastie očividne nebola v kriminále. Ďakujem. Ale bola. Nezavoláme si taxík? Vieš čo, metrom je to na hlavnú stanicu rýchlejšie. Čak, ale vezieme 12 miliónov. Kto by chcel okrásť niekoho ako som ja? Alebo ako si ty? Ako dlho to trvá tým novým šinkanzenom do Trebišova? Dve hoďky. Fakt? S prestupom v Budapešti.